Pred bránkou operuje Handzuš. Hossa, Gáborík z prvej a dáva gól! Super, chlapci! Tam bol Falky a teraz 1-1. Richard Zedník proti Niklasovi Lidstrémovi prihral! Sekerovi a Setera dáva gól! Je Zetterberg, ktorý si najlepšie vyrátal, kam sa puk odrazí. A z výšky spadne na ľad. Forsberg vymyslel geniálnu prihrávku a Hornqvist znižuje. Pozrite sa na to. Nevytlačili sme Švédov z vlastného obraného pásma. Zetterberg prihráva na Forsberga, je to gól! Ojojoj! Lundqvista, Demitra vypálil a prestrelil Lundqvista. Druhá využitá presilovka, gól! Krásne! A Demitra ťahá na žútok. Na druhej strane je Marian Hossa, je to prečíslenie. Hossa! Ešte je to gól! Gól! Tomáš Kopecký! Pozor na Backstreama. Tak. To, čo sme nechceli, znovu prišlo. On ešte pretlačil na Backstreama, puk vypadol Halákovi z lapačky, ale vytlačilo mimo priestoru bránky. Lidstrémová delovka, Sekera, gól! Gól nepadol! Sme v semifinále olympijského hokejového turnaja!